Ako sme na tom boli so zárobkami v priebehu celého minulého roka? Priemerná hrubá mesačná mzda na Slovensku v roku 2025 dosiahla 1620 eur. Medziročne vzrástla o 6,3%, teda v priemere o 96 eur mesačne. Hoci išlo o najpomalšie tempo rastu od roku 2020, mzdy dokázali aj druhý rok po sebe prekonať infláciu. Reálne si zamestnanci polepšili v priemere o 2,2%. Mzdy v lani medziročne stúpli nominálne aj reálne vo všetkých 19 sledovaných odvetviach. Najpomalší rast zaznamenali administratívne služby. Naopak, najvýraznejšie si polepšili zamestnanci v ťažbe, v dodávke vody a v zdravotníctve. Práve v týchto sektoroch bol reálny rast miest najdynamickejší, vyšší než 4,5%. Najnižšie zárobky mali aj v lani pracovníci v ubytovacích a stravovacích službách. Ich priemerná mzda dosiahla len 969 eur a ako jediná v hospodárstve stále neprekročila hranicu 1000 eur. Na opačnom konci rebríčka boli finančné a poisťovacie služby, dodávka energií či sektor informácií a komunikácie, kde mzdy presahovali 2600 eur. V odvetviach, ktoré zamestnávajú najviac ľudí, rástli mzdy podobným tempom ako celoslovenský priemer. V priemysle sa zvýšili o 6,3% na 1743 eur. Reálne si zamestnanci polepšili o 2,2%. V obchode vzrástli mzdy o 6,2% na 1518 eur. Reálny rast 2,1% bol však tesne pod celoslovenským priemerom. Naďalej pretrvávajú výrazné regionálne rozdiely. Najvyššie mzdy boli aj v lani v Bratislavskom kraji, kde priemer dosiahol takmer 1950 eur. Najnižšie zárobky mali zamestnanci v Prešovskom kraji, necelých 1300 eur. Všetky kraje zaznamenali počas minulého roka medziročne nominálny aj reálny rast zárobkov.